za takmer 45 rokov liečil, alebo jeho rukami prešlo vyše 35 000 závislých od alkoholu, liekov, drog alebo hier. V roku 2003 dostala ocenenie Humanitný čin roka. Hovorím o našom dnešnom hosťovi. Je to pán primár Ivan Novotný, ktorý prišiel do nášho štúdia. Srdečne vás vítame. Ďakujem pekne. Vítame aj večer. vás, milí priatelia. Verím, že sa v dnešnej relácii dozviete užitočné rady, aj možno pre vás. Ak budete mať záujem spýtať sa niečo pána primára, tak máte možnosť, na monitore pobežia titulky, v ktorých budete vidieť adresu alebo telefónne číslo, na ktoré môžete zavolať. Pán primár, vyše 75 rokov, môžem prezradiť váš vek? Ja myslím, že áno, lebo mužov to skôr hrdí. To dámy majú taký trochu odstup od rokov. Máte vyše 75 rokov, ako som už spomínala, vo svojom dôchodkovom veku. Sice to som ešte nespomenula, vo svojom dôchodkovom veku ste založili sanatórium. Takže nešli ste oddychovať, ale pokračovali ste vo svojej práci. Hej. A ako som už spomenula, odborne sa povie adiktológ. Áno. To znamená alkohológ? Nie, to znamená závislosť ako takú, alebo lekár pre závislosť. Ale pôvodne ste sa chceli venovať chirurgii? No áno. A ako to vzniklo, že sa otočili cesty iným smerom? No, keď som začal robiť chirurgiu, mal som tú príležitosť, lebo my sme dosť často robili podľa príležitosti, akú nám vlastne umožnili tú cestu v tej medicíne. A ja som mal tú príležitosť robiť chirurgiu, to, čo som aj chcel. Len tak voľako som sa od toho odsadil. A potom aj rodinu som mal v Bratislave, tak som sa vlastne vracal domov. No a jedného dňa prišiel primár môj a ten sa tak na mňa usmieval, že ma volá riaditeľka. No tak ma zavolala a ponúkla mi 3 primariáty. No a ja som bol vždy taký trošku človek, ktorý hľadá aj dobrodružstvo, aj tak nejako hľadá vlastne aj niečo také zaujímavé a nové. No a ponúkla mi primariát v liečebni v Dúbravke, to bola protialkoholická liečebňa. Tam mi ponúkla primariát, okrem toho aj iné 2. No, ja som pozrel do Vondráčka, tam bol takýto odstavec o závislosti o alkohole, tak som sa čudoval, čo to je. No a išiel som sa tam pozrieť a oslovilo ma to. Oslovilo ma to prostredie, oslovilo ma aj ten primár, ktorý ma tam tak nejako uviedol do toho. Tak som potom utekal naspäť a povedal som tej pani riaditeľke, lebo vtedy bola doktorka Vrábelová, riaditeľkou Ústavu národného zdravia, tak tam ma vlastne nainštalovala do tejto funkcie. A tak po takom roku ma to, dá sa povedať, oslovilo a chytilo. Vy ste, ako ste už spomínali, vy ste pracovali najskôr v tej liečebni v Dúbravke, potom ste nielen založili, ale aj postavili. No áno, to tiež na hraničnej. Tak dlho trvalo to stavanie na hraničnej, lebo keď to bol váš nápad? Prišli, tak môj nápad, lebo ja som už vtedy staval centrum. Ja som prvý taký návrh na centrum navrhoval v 72. roku a celú hraničnú, tak ako bola, som staval pre centrum. A dneska tá hraničná neslúži tak, jak mala slúžiť, lebo tam jedna časť bola pre alkoholikov, zadná pre toxikomanov a dole mali byť také rehabilitačné priestory, ktoré potom tam na 2 roky nasťahovala sa doprava a myslím si, že ešte súčasti tej dopravy a rôznych takýchto systémov sú tam. Na tej hraničnej v Bratislave, tak tá hraničná v Bratislave je práve známa, že to je centrum pre drogovo závislých, na liečbu drogovo závislých. No a keď vy ste tam riaditeľovali 22 rokov. 22 rokov, hej. A keď ste už nemohli robiť riaditeľa, to už ste boli v dôchodkovom veku, tak ste nezostali sedieť a oddychovať a venovať sa svojim motorkám, ako ste mi predtým spomínali, svojej ďalšej záľube. Ale zrejme bolo to na podnet pána starostu Petržalky, ktorý vás oslovil? Bolo to také trochu šťastie, lebo ja som hľadal také uplatnenie v tej mojej profesii. A tak sa mi ťažko nejako odchádzalo. Musel som odísť, lebo
vekovo už som nezapadal do kategórie riaditeľov a z toho dôvodu som si hľadal nejaké uplatnenie. A mal som vo výhľade aj jedno zariadenie také reprofilizovať na zariadenie na liečbu proti závislosti. A vtedy práve, myslím, 3 dní predtým, než som podpísal zmluvu s bankou, že si berem na to úver, tak ma požiadali z Petržalky, lebo tam v tom období bola najväčšia koncentrácia závislých. Tam to začalo tými prchavými látkami, ako bol toluen a vlastne cez tie lepidlá, lebo v každom činžovnom dome, ktorý je tam postavený, boli súdy, lepidla, čo sa podlahy lepili. A tí deti len tam namočili handru, dali do sakla, a teda sáčku a to vdychovali. Takže tam to bolo veľmi zlé. A starosta mal ozaj záujem o toto zmeniť a aj sa nám to podarilo. Ja som rád, že sa nám to podarilo. Takže koľko už funguje to sanatórium? 14? To sanatórium funguje od 1996 roku, 12 rokov. No a ako ste hovorili, že zaujalo vás to po prvom roku, táto liečba od alkoholu a vôbec všetkých tých závislostí. V rozhovore, ktorý sme predtým, pred reláciou, ako sme sa rozprávali, tak mňa zase zaujalo, ako ste hovorili. Myslím si, že je to aj také zdôvodnenie, že v alkoholikovi je zakliaté niečo férové a odkliať to je pre mňa hodnota. To je to dobrodružstvo, o ktorom ste hovorili? Dá sa povedať, že je, lebo nie každý si to nechá odkliať a potom keď si tak nejako očistí človek toho partnera, tak sa a potom tým, že tá liečba predsa len dlhšie trvá, že ja s tými pacientami komunikujem aj pri terciárnej prevencii, čo málo kto robí, ale komunikujem aj roky s niektorými, lebo sú takí pacienti, ktorí majú duálne diagnózy a tí potrebujú komunikovať, alebo pacienti, ktorí majú nejaké iné choroby, že ja som pôvodne mal internistickú atestáciu a s tou som išiel vlastne do toho boja proti drogového. A myslím si, že to bolo veľmi dobré, lebo ja som mal v prevádzke aj záchytnú stanicu. A tam bola celá séria komplikácií, lebo nie len zdravý človek sa opije, ale väčšinou aj človek, ktorý je chorý, ťažšie a horšie reaguje na alkohol. Takže tie komplikácie, a keď sme začali potom už robiť na tom centre, tak mi podstatne kleslo úmrtie na tejto stanici. My sme mali za 4-5 rokov jedno úmrtie. Predtým sme mali 16, 20. Kým sa to celé zorganizovalo, ešte keď som bol na Radlínskeho, to bolo v podstate v takej väznici Jozefa II. Keď už sme pri tých záchytných staniciach, my sa totiž vrátime v rozhovore opäť, ako to vlastne funguje v tých zariadeniach, napríklad aj v tomto vašom sanatóriu, ktorému sa teraz venujete. Ale keď už sme pri tých záchytných staniciach, sú zrušené momentálne. Aký je váš názor? Môj názor je ten, že opitý človek je v podstate si to síce sám privodil, ale je chorý. Je rizikový. To nie, aj keď je jednoduchá opilosť, tak predsa len ten organizmus môže zlyhať v rôznych rovinách. A tam je dobré, keď je možnosť takéhoto človeka istým spôsobom monitorovať. A záchytná stanica, ja som robil záchytnú stanicu tak, aby tam bola aj detoxikačná časť. A aj som ju tak postavil a je tak zariadená dodnes. Istotne, že je to zmenené podľa toho, ako tá situácia vyžaduje, ale bolo to takto postavené. A potom rôznymi takými zásahmi zvonku sme to urobili v podstate tak, jak sa dalo. Každý obvod mal svojho psychiatra, každý obvod mal svojho psychologa, mestský obvod v Bratislave.
Mali sme jedného sociológa, liečebného pedagóga, takže to bolo zariadenie, ktoré saturovalo všetkých alkoholikov. Bratislava nemala jedného opitého na ulici. Zrejme to nebolo veľmi šťastné riešenie. Verím a predpokladám, že sa nájdu a vy dokonca ste mi prezradili, že poznáte recept, ale že ten budete konzultovať s tými, ktorí o tom môžu rozhodnúť. Môžu rozhodnúť. Takže nechcete prezradzať dopredu. No ja myslím, že nie, lebo to nezáleží odo mňa, že či sa to realizuje. Dobre, tak poďme do toho vášho sanatória. Ešte sme zabudli povedať aj o liečebni na Jaskovom Rade. Okrem hraničnej. Áno, to sa nám podarilo tiež po takých rôznych peripetiách, jak kedy bolo, v 1988 roku otvoriť sanatórium pre liečbu závislosti a tam sme už liečili aj závislých od iných psychoaktívnych látok, ako len od alkoholu. A kedy to začalo najmä s tými drogovo závislými? Prvého pacienta som mal, to bol jeden pacient z Vietnamu, a toho som mal v roku 1986. Takže odtiaľ sa začína éra tvrdých drog, teda v úvodovkách tvrdých drog. A od takého 72. 3. roku, keď začal ten boom petržalskej výstavby, tak sme mali sniffing pacientov, ktorí čuchali prchavé látky. A tých sme mali okolo 2000, 2200, 2800. Ako to vyzerá u vás v tom vašom sanatóriu? Jedna otázka. Neuvažovali ste o oddychu? Ako že teda mojom? teraz, áno, že nástupom do dôchodku, alebo teda tým skončovaním, tým riaditeľovaním, že a teraz sa vyberiem a budem si užívať tie svoje záľuby, na ktoré ste nemali čas pri tej práci, ktorú sme už doteraz spomenuli? Tak ja si myslím, že ja vlastne do určitej miery žijem s tými pacientami. Vždy som s nimi žil a žijem s nimi aj teraz možno ešte intenzívnejšie. A myslím si, že to je tak nejako, ja už to považujem za svoj taký nejaký životný údel, lebo proste neviem od toho odísť, i keď by som mal čo robiť. Lebo napríklad by som mohol písať romány, lebo tých životných tragédií a osudov a aj šťastných ľudí, s ktorými som prišiel v živote do styku, tak tých je nekonečne mnoho. A ja som si tak zo zvyku, vždycky si robím poznámky, keď je niečo také zaujímavé, alebo také silne emočné, alebo mňa to teda emočne osloví, a si to odkladám. A ja som mal 3 vrecia poznámok tohto druhu a niekedy sa k tomu vraciam a niekedy aj o tom hovorím pacientom, takže v podstate mal by som čo robiť. Vy ste dokonca napísali aj scenáre do televízie, dokonca vy ste aj umelecky nadaní, takže... No tak to by som nepovedal, že som ale veď nadaný. v Lastovičke nejaké tie vaše scenáre boli odvysielané. Dokonca ste uvažovali aj prejsť na inú dráhu. Ešte keď ste boli chirurgom, že či vás lámali vtedy? No tak lámali ma, len tá medicína mi bola bližšia. Takže predpokladám, ak sa vám podarí dostať sa k spracovaniu týchto... To sa mi asi nepodarí. To sa vám nepodarí. Takže poďme sa pozrieť do toho vášho sanatória. Vy máte jeden ambulantný deň a... Dva ambulantné dni mám ja, 3 ambulantné dni má kolegyňa. A koľko je tam pacientov? 28. 28 pacientov a vám do ambulancie... Koľko v máte? ambulancii máme okolo 2200 alkoholikov a okolo 1800 narkomanov. A aké sú... No tak to je teda také číslo, že ani sa mi nechce veriť, že to stihnete? Tak ono, treba si tak nejako predstaviť, že tí ľudia chodia niekedy veľmi nárazovo, že mám ambulantný deň do večera do 7:30 a niekedy prídu len 2-3. To podľa toho, aké je počasie, podľa toho, aký je deň, či je pondelok, alebo piatok. Veľmi mnoho takýchto faktorov hrá rolu u závislých. Ale dá sa povedať, že tí pacienti nás navštevujú a myslím si, že dá sa povedať, že ja
vlastne žijem pre nich. V štatistikách, ktoré som si našla, tak som našla až 80% úspešnosť liečby u vás. Či ešte je vyššie to číslo? Ja som to meral pred 2 rokmi. A tie čísla boli dosť zaujímavé. Ja o nich veľmi nerad hovorím, lebo tie čísla v podstate, viete, to je taká číselná hra. Lebo mnoho pacientov ide do recidívy, teda do relapsu. A ja som, lebo tak nejako úradne sa považuje niekto, kto rok abstinuje, za uzdraveného. A dá sa povedať, že do tých 2 rokov človek nie je stabilizovaný. Čiže nekoreluje to. A druhá vec je, že pacienti, ja som rátal vždy pacientov, ktorí viac ako 5 rokov abstinujú, nie rok. Lebo moje skúsenosti sú také, že pacient, on síce abstinuje, ale osobnostne a tak nejako do rozkvetu tej osobnosti, do tej slobody v tej osobnosti, neriadenej nejakým takým smútkom za drogou alebo niečím, lebo to je jeden komplikovaný dej, tak toto v podstate odchádza u tých pacientov tak po 4-5 rokoch. A z toho dôvodu som si aj stanovil tú hranicu. A ešte keď som bol na hraničnej, tak tam sme mali štatistiku, ktorú sme celoštátne ešte vtedy v Československu sledovali. Tak sme mali v týchto, tam, kde sme robili dobrú terciárnu prevenciu, tak sme mali len 10-percentné recidívy. Čiže sme mali 90-percentnú úspešnosť a ja som bol na to hrdý z toho dôvodu, že my sme mali v podstate, dokedy sa neotvorilo to sanatórium, len ambulantnú zložku. Čiže tie ostatné ústavy, ktoré boli v Prahe a v Brne, tak tie v podstate mali lôžkovú časť. A tam predsa len ten pacient inak spolupracuje, už tam motivácia ísť tam je iná. Takže je to komplikované. A preto k tej štatistike sa dosť nerad vyjadrujem, lebo po tých 5 rokoch, ale po tom prvom roku máme 90%. Ale už po 5 rokoch máme 82%. Keďže my sme teraz v relácii, ktorá je pre dôchodcov, pre seniorov a o ich problémoch, tak sa práve na to chcem spýtať, že sú situácie, keď napríklad práve príchodom do dôchodku, keďže sa mu vytvorí nový priestor, nepoznaný možno pre mnohých, alebo na ktorí nie sú pripravení, že sa dávajú na alkohol? Dávajú sa, lebo tak nejako je to veľmi tragické, keď sa človek v dôchodkovom veku stane závislým od alkoholu z toho dôvodu, že tá motivačná schéma u toho človeka je dosť vyprázdnená a hľadať nejaký bod v tej jeho osobnosti, na ktorý sa dá nasmerovať, ktorý mu ukáže nejaké svetlo, kadiaľ môže ísť, tak je pomerne dosť komplikované. A dokonca v literatúre ešte donedávna sa uvádzalo, že nad 52 rokov už liečba je problematická. Takže že už aj vzhľadom na rigiditu psychiky a celého toho organizmu, aj také neflexibility, že už tam je potom problém. Máte aj v tejto vekovej kategórii máte nejaký prehľad, že koľko asi ľudí? Žiaľ Bohu nemám. Nemám, ale napríklad ja som sám, keď už o dôchodkovom veku hovoríme, prežil také 3 obdobia. Prvé obdobie som mal, že som bol mladý chlapec, v podstate 29-ročný, keď som začal liečiť závislých a tam priemerný vek vtedy bol okolo 48 rokov. A keď som ich začal liečiť, tak som bol taký outsider, lebo čo takému dospelému chlapovi bude taký zelený doktor nejaký niečo vysvetľovať. Takže som vôbec nemal autoritu. To bolo jedno obdobie, proste vybudovať si autoritu. Potom som bol v období, kedy som
bol rovnocenným partnerom so všetkými pacientami. Dá sa povedať, tým, že som dosť športoval a bol som taký pohyblivý, tak som tak nejako vynikal a bol som tým vodcom aj na tých túrach, aj na tomto. No a teraz som už starý, že mňa musia čakať. A je zaujímavé, že každé to obdobie malo svoje čaro. A pre mňa má aj toto obdobie to čaro, lebo tam cítim, že tí ľudia si aj vážia ten vek. Tak, jak si potom, keď sa mi podarilo získať autoritu u pacientov ako takému mladému, tak... O tom nám povedzte, to je veľmi zaujímavé, to musíte povedať. O tom nám povedzte, ako sa vám to podarilo. Bolo to veľmi šarmantné. To bola taká vyslovene náhoda, asi 2 roky, ale tak možno ani nie, ale rok a pol, myslím si, že som práve už fungoval tam ako šéf-lekár. No a mrzlo asi tak ako teraz, že bolo minus 12, 18 v noci a prasklo prívodné vodovodné potrubie. A teraz ja som prišiel na oddelenie a samozrejme, kde je 25 pacientov a nefunguje voda, nefunguje WC, nefunguje v podstate ani čaj, ani nič sa nedá na raňajky urobiť. Takže bol to problém. Pacienti boli takí napätí a situácia tam bola taká komplikovaná. No a tak som si vybral takých, ktorí sú zvárači. Oproti bolo JRD. Tam som mal už kontakty, lebo viackrát sme ich žiadali o pomoc. Tak nám požičali zvarovací agregát, ten som doniesol do tej liečebne a išiel som ambulovať. Vrátil som sa, pacienti vykopali jamu a teraz tam dúmali nad tým a hulili, keď som prišiel. A teraz mi jeden pacient začal vysvetľovať, že čo sa tam musí odrezať a že treba holendre zohnať. Ja hovorím, netreba holendre, to treba teraz spraviť tak, aby sa dala voda púšťať. Ostatné ja zariadím cez našich údržbárov. Len to, že to nejde a tak skočil som do tej diery, ešte som fajčil, vtedy som si odpálil tú zváracú pištol od cigarety a som taký 3 cm kusom na poli zvaril. Som vyliezol z tej jamy a hovorím, ja ako neodborník som to robil 3 minúty, vám dávam 10 a odišiel som. Odtedy ma pacienti úplne ináč prijímali tam. Verím, že teraz... Viete, tá rolová mužskosť, ktorá v podstate vždy súperí na nejakej rovine aj mimo terapeutickej, tak to sa mi podarilo zrušiť. Vďaka tomu potrebujú, tak ešte dobre, že to prasklo. Hej. Ako ste spomínali, vtedy ste fajčili. Ja mám ale o vás záznamy. Nefajčíte, nepijete, dokonca ani kávu nepijete, ale fajčili ste. Ako ste prestali? Prestal som tak, že syn mal rok. A zhodou okolností má o 4 dní skôr narodeniny ako ja. A ja som na tie narodeniny dostal taký kopec cigaret, nejak 32 kartónov z tých, ktoré som fajčil, a také špeciálne nejakých 20. Tešil som sa, som si to vyložil večer. Ráno som prišiel a napadlo ma, že teda synovi, čo mám kúpiť. Rok má. Minule odhryzol od jednej kačičky, čo sa tak dala kolieska. Som si myslel, nedá sa, však s tým sa nevie hrať, nerozumie. Ešte len všetko pozrieť, nechá tak. A tak som rozmýšľal, taký nešťastný, lebo by som bol najradšej kúpil nejaké lietadlo, ktoré by lietalo. No a tak som rozmýšľal a naraz mi ostal pohľad na tých cigaretách. A vtedy ma napadlo, že toto ja keď vyfajčím, tak mu nebudem môcť urobiť nikdy tú radosť, čo som cítil, že potrebujem tomu synovi dať. A vtedy tak mi preblísklo hlavou, že aj tak nikdy neprestanem, lebo ja som bol zmierený s tým fajčením aj s následkami. Ale toto predsa len bolo silnejšie emočne, tak naraz som počul, že takú otázku, ktorú pacienti majú, že to sa nedá. A či sa to dá a ako sa to dá celý život. A proste tieto otázky také. A ja som naraz počul v sebe toho pacienta. A vtedy ma napadlo, viem, čo mám robiť. Ja som v tom momente sa stal nefajčiarom.
ja som zadusil tú cigaretu, ja som nemal ani nejaký taký abstinenčný syndrom, jak sa píše, alebo jak hovoria. A je pravda, po 6 rokoch pri jednej takej pozeraní jedného filmu som mal taký 3-hodinový abstinenčný stav a dosť ťažko sa mi to zvládalo, ale to prestať fajčiť pre mňa nebol žiadny problém. A ako to bolo s kávou? Káva už je teraz tak bežná, že nie je veľmi škodná. Káva dokonca sa hovorí, že má aj isté také celkom liečivé účinky a že nie je až tak škodlivá, jak sa niekedy hovorí, ale v podstate všetkého moc škodí. No a raz sme s manželkou sedeli a čakali sme na sanitku a ja mal som krvácanie z nosa. Nemohol som ja riadiť. No a ona, lebo mi zamrzol nos, boli sme na lyžovačke a tam mi praskli cievy, tam je jedna taká v nose taká priehlbinka, z ktorej sa dosť často tá krv leje. A takže sedeli sme, ja som si dal kávu, mne nikdy nič nebolo. No a teraz naraz ma napadlo pri tej káve, že teda tú kávu pijem a neviem, či to náhodou nie je od toho, lebo ja som vedel, že mi to zamrzlo, lebo som to cítil. Len som si povedal, čo keď mám vysoký tlak, alebo som nikdy nemal, ale človek nevie. Tak som hovorila, manželka mi na to, aj tak nikdy neprestaneš. No a to sa ma dotkla, lebo keď ja som s cigaretami prestal, tak teda ostatné pre mňa nie je problém. No od toho dňa som prestal, hovorím, nie, neprestanem, dobre, od dnes nepijem kávu. A opäť žiadne ďalšie chute? Nie, tak tam ani nemohli byť, lebo tam som nikdy nemal s tým nejaký taký Hovorí sa, že k tomu treba pevnú vôľu. Stačí to? Nestačí, lebo to má biologické pozadie, závislosť. To nemá len psychické. Takže poďme teda na to, že prečo vlastne prichádza k týmto závislostiam, alebo respektíve prečo tak ako mladí ľudia siahajú po drogách, kde je ten spúšťací moment? Ten spúšťací moment, ja osobne ho vidím vo vývoji človeka, vo vývoji osobnosti. Sú osobnosti, ktoré istým spôsobom spotrebovávajú pre svoj život viac potlesku a ocenení ako niektorí iní ľudia. Títo ľudia, ktorí potrebujú vždycky nejaké ocenenie alebo niečo, hľadajú to ocenenie aj v zamestnaní, aj v prístupe, aj v spoločnosti. A nie každý, ktorý potrebuje istú hladinu ocenenia, ju nájde. A keď ju nenájde, tak ju hľadá. A veľmi ľahko sa dá nájsť, lebo každý vám vie poradiť. Vypí si, daj si, uvidíš, skúsiš, že? A prvé kontakty s alkoholom dneska majú 11-ročné deti. Dokonca kolega to jeden meral, tak už u niektorých okrskoch na Slovensku už 7-ročné deti komunikujú s alkoholom. Takže rodičia vedia, že do čaju a takto, že im dávajú. Čiže tá komunikácia s alkoholom a väčšinou tou vstupnou bránou k drogám je alkohol a cigarety. Potom idú tie ďalšie drogy a vlastne tam sa potom, lebo človeku jednak tá droga nestačí a hľadá ďalšiu. A tým, že prejde povedzme na heroín, má pocit, že sa z čoho si vzdialuje a že to ovláda, že teraz chvíľu toto. A vždy tam je tá predstava, že ja s tým prestanem. A to podceňovanie tej drogy a tento mechanizmus tej túžby po oceňovaní, tak ten vlastne dáva šancu, že človek začne sa vracať k jednej droge častejšie, lebo nie každá droga človeka osloví, ale k tej, ktorá ho osloví z tej série drog. A potom existuje v hlave jedno jadierko, nucleus accumbens sa volá, ktoré desenzitizuje. A tam potom dochádza k istej takej problémovej rovine v prenose vzruchov s neurotransmitermi a tam už potom funguje aj celý mechanizmus
limbického, teda centra slasti a všetkého možného. A tam už dochádza potom aj k vážnym psychickým, aj zdravotným zmenám, ale aj v mozgu zmenám. A to je potom jeden taký komplex, ktorý v podstate sa dostáva vlastne k lekárovi. A čím sa ten pacient skôr dostane, on je vždy vyliečiteľný, len musí chceť a musí spolupracovať. A ten problém, čím neskôr príde, tým je väčší problém má ten pacient. My sme práve nedávno mali túto hostia, pána Blisu, ktorý práve 24 rokov nepije a 19 rokov nefajčí, tiež s tým skončil. A on dostal otázku od diváčky, že má doma manžela, prežíva s ním peklo, pretože on pije a o sebe tvrdí, že nie je alkoholik a pritom trpí teda celá rodina. Dá sa takto na diaľku poradiť? Čo by ste jej poradili? Na diaľku sa pomerne ťažko dá poradiť, ale najjednoduchšie je ísť za nejakým odborníkom, tomu povedať situáciu, popísať mu tak aspoň ako tá manželka vie, lebo myslím si, že manželky dosť dobre poznajú partnerov, tak jak v každom manželstve, a vie dosť dobre ho popísať. A podľa toho, ako ho popíše, existuje taký veľmi jednoduchý recept, ktorý v podstate platí na všetko. Len treba ho individualizovať na ten problém. Takže všeobecne sa dá povedať, že treba pacientovi dať ultimátum. To znamená, že piješ. Oznámiť mu, že piješ tak, že mne to vadí. A keďže mi to vadí, tak ja spravím opatrenia. A tie opatrenia sú vždy nejaký trest. Je to otázka, že prestane prať tieto vreckovky, prestane prať trička, nie všetko naraz. Lebo väčšinou ženy začnú odmietať toho manžela v oblasti sexuálnej a to je zlé. Tam dochádza potom k rôznym agresívnym prejavom u toho pacienta, ku konfliktom, zbytočne sa to stupňuje. Ale cez takéto drobnosti to treba vždy a ten trest treba dodržať. Čiže ultimátum, potom výkon, ale to musí podať prostredie, v ktorom ten pacient žije. Čiže ak je tam viac ako manželka, sú aj deti, musia byť poučené. A ďalšie je dať východisko. To znamená, poď, ideme, spravíme to, budeme šťastní. A dať mu smer. To sa nedá takto, že za hodinu. To trvá aj 2-3 roky, kým sa to podarí. Lebo ak sa to nepodarí, tak sa to manželstvo rozbije, sú tam nie ani šance na návrat. Aj keď sa to vráti, tak tam ostanú rôzne rezidua konfliktov. Deti sa dostanú do inej polohy vzťahov, takže je dobre to riešiť hneď, čím skôr, nebáť sa, nehanbiť sa a tieto tri, ale to musí byť ušité na mieru tej, ktorej osobnosti toho partnera. Alebo aj partnerky. Nechcem to rozvádzať, ale keď vás tak počúvam, tak vlastne opäť skrátením alebo týmito jednotlivými krokmi môže nastať ešte väčšie peklo. Môže byť agresívny ten... To vždycky treba konzultovať s tým doktorom. Že tá manželka dostane informácie a teraz narazí na nejaký problém. A to treba reštrukturalizovať, každý ten krok. Lebo to nie je také, keby to bolo také jednoduché, jedna rada a toto hovorím, 2-3 roky. A to chce, aby tá manželka chodila a aby toto referovala, ako reaguje. Že? Lebo podľa štruktúry reakcií sa dá už skoro po určitom čase, nie hneď, ale po takom pol roku sa dá vyrátať, že čo asi by pomohlo. A niekedy viete, čo pomôže? Že manželka mu povie, že bola za mňou a že ja som práve, že sa prídem s ním domov porozprávať. A že ma spozná doma, kde som v ukrutnej nevýhode, kde musím jemu dať za pravdu, len musím nejaký záujem vychytiť, aby som mu povedal, no ja sa už ponáhľam, ale keď chcete, o tomto sa môžeme u mňa vtedy a vtedy porozprávať. A väčšinou tí ľudia prídu a už potom celkom ináč sa s ním dá debatovať. A poznáte také prípady, že takýmto spôsobom postupovali 2-3 roky a teda nakoniec sa ten partner rozhodol, povedzme, liečiť, alebo sa to skončilo? Poznám aj u závislých od iných psychoaktívnych látok, najmä,
lebo tí rodičia, tí sú trošku schopnejší tej agresivity na dieťa. V prípade, že sa dá na drogy napríklad? Že sa dá na drogy, lebo ten rodič má strach. A ten strach mu dáva tú energiu vykonať ten trest. Kdežto manželia, tí majú v sebe hodnoty, majú v sebe ešte aj ten cit zabudovaný. Dokonca sa aj milujú ešte. Aj v tom takom kruciálnom štádiu, že? A v podstate mne nie jedna manželka príde a povie, ja sa s ním nerozvediem, ja chcem, aby zomrel, ja to odplačem, on ma bude čakať a ja prídem za ním. Viete, ten faktor vzťahu je niekedy mocný a mocnejší ako všetky želania okolo. A ako je to teda v súvislosti s tými rodičmi, ak chcú pomôcť dieťaťu, ktoré je na drogách? Takisto, že musí začať dávať ultimátum a vždycky trest a ten trest vykonať. A na dieťati tých trestov tam sa dá veľmi dobre s tým manipulovať. Ale mal som pacienta, ktorý rok v podstate odolával. Potrestali ho, odišiel z domu na 2 týždne. Lenže vždy tam fungujú také spätné väzby u toho dieťaťa, aj emočné, ale hlavne materiálne, lebo potrebuje sa prezliecť a potrebuje niečo aj zjesť a tak sa vždy vrátil. Vždy robil alianciu s mamou, keď otec není doma, mama mu dala a odišiel. A teraz bol problém s mamou, aby ten trest vlastne súhlasila s tým, ale otec bol relatívne rozumný, tak tento začal riadiť a skončil tento chlapec, tak raz mu zobrali stoličku, stôl, potom všetko, čo mu dali, potom oblečenie, čo mu dali, len to, čo si on obstaral, tu mu ostalo pár vecí, potom mu zobrali posteľ, potom mu polštár zobrali, nakoniec mu ostali 3 madrace a otec, keď mu zobral 3., tak sa posadil a povedal, dobre, tak idem. A dneska nemôžem to povedať, lebo by ho poznali, lebo je to jeden veľmi šikovný mladý pán. Chodievate teda aj do rodín? Chodievame do rodín a teraz možno častejšie ako voľakedy. A teraz robím aj nie takú celkom lekárskú robotu, ale takú skôr ľudskú. Lebo moji pacienti stárnu, keď to robím, predstavte si, že pred 40 rokmi niekto mal 40, tak teraz má okolo 80-ky. Stane sa im, že si zlomí koksu, že si zlomí chrbticu, že v podstate prežíva nejakú traumu, že mu partner zomre. Zavolá mi, že nemôže prísť a chcel by sa so mnou porozprávať. Takže tam v podstate, alebo sa mi stalo aj, že mi volali, že si zlomili chrbticu a má chuť sa napiť po 35 rokoch. Takže to sú niekedy vážne stave. Ja to beriem vážne a takou mojou úlohou, okrem teda toho, lebo vieme, že nie sme schopní všetkých ľudí vyliečiť, ale aspoň, aby sme im pomohli prežiť tak čo najmenej bolestivo a čo najdlhšie. Lebo keď predĺžujeme ten život, tak niekedy sa predsa len ten človek rozhodne a nejaký ten krok urobí. V čom si myslíte, že vo svojom vnútri, ako ste nazvali, že v alkoholikovi je zakliaté niečo férové? Čo je toto férové? To je tá konštrukcia o živote. Lebo on odpíja konflikty. A tým, že odpíja konflikty, má nejaké predstavy, ktoré keby boli, tak by nemal problém s alkoholom. A tie predstavy, keď mu vezmete alkohol a dáte mu šancu realizovať tie predstavy, tie majú hodnotu. A tam naraz sa z toho človeka stane jeden vyslovene krásny človek, ktorý neklame, nekradne, pravdu hovorí, pracovitý. Ale to platí aj pre ľudí, ktorí tvrdé drogy užívajú. Ja mám dneska v podstate firmy, ktoré mi povedia, keď prepustím pacienta, potrebujú ešte, hovorím, a už tam máte 4. No, že to nevadí, lebo my prepustíme tých, oni prepúšťajú tých, ktorí neboli závislí. Preto, lebo títo sú spoľahlivejší, pravdivejší, pracovitejší, úprimnejší, vedia si náladu korigovať, neotravujú nikoho.
Takže to je úplne iný človek. Keď za vami príde človek, ktorý vám aj povie, teda k vám chodia ľudia, ktorí sú nejakým spôsobom prinútení, či už zo štátnych orgánov, alebo teda, že nie úplne dobrovoľne, alebo teda prinútení svojimi rodinnými príslušníkmi. No vždy je tam nejaký tlak zvonku. Vždy je tam nejaký tlak. A keď vám povie, že nemá zmysel života, ja neviem, možno, že je aj rozvedený, vlastne nevidí nikde inde žiadne svetelko, okrem v tom alkohole, aspoň tomu prináša takú nejakú úľavu. Ako sa tam dá poradiť? To je ťažké. To je veľmi ťažké a tam je, zase to závisí od situácie. Lebo každý človek niečo, nejaký ten zvyšok v tej šírke záujmovej sféry mu ostane, ktorý si je použiteľný aj v dôchodkovom veku. Lebo napríklad ja som tak dosť fandil motorkám a aj som sa stále s tým zaoberal. A dobrých takých 14 rokov som nejazdil na motocykli, hoci mám jeden motocykel, ale som na tom nejazdil preto, lebo to, čo sa deje na cestách, to si myslím, že je hrôza. A nepotrebuje aj ma niekto zabil, ja neviem, z hlúposti. Takže od toho som sa vzdal. Len to chcem povedať, že toto nemôžem robiť. Ale v tej mojej záujmovej sfére je, povedzme, táto robota s narkomanmi, s tým, že si vytváram nové komunikačné väzby s tými pacientami, vytvárame si aj taký radostný svet. A to má svoje hodnoty. Takže, ale toto má každý človek, má v tej záujmovej sfére svoje niečo, čo je možné vykonávať aj v tom dôchodkovom veku. A to vlastne človek musí vydolovať. A to niekedy doluje človek aj pol roka. To dobre, nie je jednoduché. Povedzme, príde k vám prvýkrát, aj by chcel sa liečiť, ale... Prvýkrát pacienta treba motivovať na spoluprácu tak, aby uveril tomu terapeutovi, že môže žiť aj ináč. On častokrát má skreslené predstavy o tom ináč, lebo to si predstavuje tak nejak ideálne, tak šťastne, tak kde sa môže nejak uplatniť. Ale potom už po tej ceste, keď ide, už sa to dá korigovať. A najmä tým, keď pacienta zaujmete v klubovej činnosti. Naša klubová činnosť má mnoho všelijakých, od ping-pongu až po... Máme dokonca ping-pongovú túto Cineal sa to volá, takú športovú organizáciu. Takže máme veľa aktivít rôznych. Máme také krúžky cyklistické, vychádzky robíme každý týždeň. Rôzne veci, kde ten pacient sa môže nakontaktovať na druhých pacientov a vlastne si nájde kamarátov a potom už komunikuje. Stáva sa mi, že aj 2-3 dôchodcovia sa dajú spolu, bývajú spolu. Každý má síce svoj byt, ale bývajú spolu, starajú sa a sú spokojní. A vedia si pomôcť, vedia si zariadiť, vedia sa aj pochovať. A to je predsa len dôstojná smrť, keď človek zomre ako abstinujúci. Povedzte nám ešte o vašich terénnych terapiách. V čom to spočíva? Ak som to dobre nazvala teraz. Tak to mňa osvietili pacienti v tomto 65. roku, keď mi zatelefonoval správca ústavu, že tí pacienti sa ti tam flákajú, choďte CO stany vetrať. No tak sme tam chodili vetrať CO stany, to sme vždy 2 rozobrali, zložili, keď sa vyvetrali večer a zase na druhý deň nás tam vždy zaviezli, stravu nám doviezli a raz nás tam zabudli. No a tak sme si postavili jeden stan, že teda budeme do rána. Ja som odskočil, ešte som doniesol nejakú slaninu, lebo čo, sme si to tam začali na takej suchej tráve vlastne opekať. A naraz som zistil, že tí pacienti úplne ináč komunikovali ako tí v zariadení, v tej Dúbravke, v tej liečebni. A teraz tak som to pokusne urobil v 82. roku a od tých čias vlastne chodievame na takéto tábory a býva nás tam tak niečo vyše 180.
180 iba tých abstinujúcich? Abstinujúcich, závislých a problémové rodiny. Lebo ja tam rodiny, ktoré majú problémy, tak im to vždy odporúčam a väčšinou to aj akceptujú. A máte aj týždňové, víkendové? Máme aj víkendové, aj týždňové. Víkendové si riadia sami pacienti podľa toho, ako cítia potrebu. Dá sa povedať, že tých víkendových tých je tak 5, 6, niekedy aj 8 do roka. A tie týždňové tie sú v podstate cez obdobia roka. Jaro, v lete nie, v lete je ten tábor stanovy. Tieto týždňové sú v zariadeniach, ale to zariadenie nemá ten účinok ako ten stanovy. Tam sa človek naučí a objaví svoje ešte neriešené poruchy pri tom stanovom, lebo tam sa tie skryté mechanizmy, ktoré ten craving v podstate nakóduje do myslenia, tam sa odhalia. A tým, že sú pod mojou vlastne stálou kontrolou, lebo som tam vlastne s nimi od rána do večera, tak to vieme korigovať. A viete, tam nám vstupuje do prežívania počasie, slniečko, voda, blato, potom naprší nám do polievky, potom vylejú polovicu omáčky. Proste tam je milión porúch, na ktorých sa vlastne trénujeme prijímať aj problémy. A vždy to musíme nejako nahradiť, nejakým spôsobom realizovať. Ide najmä o to, že sa majú možnosť, keďže je ich tam 180, tak určite nemáte až toľko veľa možností sa jednotlivo venovať, ale že majú možnosť sa zdieľať vzájomne? No my máme štrukturovaný program. A síce tak, že máme podelené jednak závislosti, skupiny máme závislých, potom máme skupiny alkoholikov, potom máme skupiny rodičov a máme aj cielené skupiny, že vybereme 4-5, keď je nejaký problém, takí, ktorí už majú ten problém odžitý, aby to ponúkli niekomu. A potom máme spoločné sedenie, to majú veľmi radi pacienti, to je večer pri táboráku. A tam riešime problémy, ktoré vlastne deň prinesie, alebo ktoré pacient potrebuje riešiť. A tam to je najzaujímavejšie aj z toho hľadiska terapie, že tam v tej nočnej klíme, v tej intimite, ktorú spraví noc a tma, a ten oheň, ktorý tak nejako si akoby svietil tak do budúcnosti človeku, tak tam to oslovenie a to rozhodnutie, ktoré človek urobí, má hodnoty. A tí pacienti to cítia a niekedy máme to sedenie aj do 4. do 5. do rána. Čo je to, čo vás drží, a že sa stalo vaše povolanie záľubou tiež? To neviem povedať, ale myslím si to, čo mňa oslovilo, že nemôžem byť uniformný. Na tej chirurgii sa mi zdalo furt, viete, to štopkanie jednej jazvy, to je furt to isté. Či tá nazva je na chrbte, alebo na bruchu, alebo na nohe, alebo kde. A ten výkon, ten mi pripadal taký trochu jednotvárny. Ale tuto ten pacient, ani jeden sa nepodobá na druhého. Ja som odliečil dosť pacientov, ale ani jeden, neviem, mám nájsť 2 rovnakých v tej celej sérii. Čiže... Jednom z článkov ste dokonca povedali, keď hovoríte presne o tomto, že rád odhalujete dušu toho človeka. No, lebo tá duša je zaujímavá. Je zaujímavý ten človek v svojej podstate. A to je niekedy na neuverenie, že z takého pacienta, ktorý príde tak schvátený tou drogou a potom odíde jeden kultivovaný pán. Koľko trvá taká liečba? To je ťažko povedať. Ja si myslím, že liečba sama o sebe, ten odvykací akt do naštartovania, dokedy
nezačne vidieť z takého nejakého tunela, nejaké svetielko, to je pomerne krátke. To trvá 3 mesiace, pol roka a potom ale nasleduje obdobie pomerne dosť dlhej také rekonštrukcie celej tej osobnosti. A to sa nedá rekonštruovať naraz, lebo to ide po takej špirále a vždy pacient objavuje seba v novej kvalite. A to pôvodné, to staré musí vlastne nejakým spôsobom transformovať do tej novej kvality. My hovoríme, že on musí byť sám v normalite, lebo tá normalita ho dostala vlastne do závislosti, čiže musí obstáť v tej normalite. A to je veľký konflikt pre každého človeka. A tento konflikt nejako zvládnuť, tak tam naozaj človek potrebuje aj pomocníkov. Tí, čo to zvládli, alebo terapeuta, ktorý mu povie, ako tieto veci riešiť. Lebo v podstate všetko sa dá vyriešiť. Len ten pacient musí s tým problémom prísť. A keď si nájde tú partu, my tomu hovoríme, že klub, že kde tí pacienti sa stretajú. Ja mám napríklad 4 kluby v sanatóriu abstinujúcich. A jednu skupinu týchto alkoholikov a jednu skupinu je narkomanov. Ale aj klub mám závislých od iných drog ako alkoholu, potom mám alkoholikov a alkoholikov mám 3 kluby. Takže toto je jeden kolos, ktorý sa stará o to, aby pacient, ktorý potrebuje, lebo nie každý potrebuje, závisí v akej fáze poškodenia príde tá osobnosť, ktorý potrebuje, aby mal kde prísť, aby mohol prísť riešiť svoj problém, aby mohol sa stabilizovať ten istý čas na to naštartovanie, aby videl tie problémy, aby sa zoznámil s tými problémami, ktoré treba riešiť v tom konflikte s tým prostredím, do ktorého sa vracia, lebo každý sa vracia do prostredia, z akého vyšiel. Čiže to sa nezmenilo, len on sa musí zmeniť voči tomu prostrediu. Takže tam dochádza k rôznym takým mechanizmom, ktoré ten pacient vlastne musí spoznávať a vlastne rásť. A ten rast už potom dostáva charakter po určitom čase, po tých 5-6, u niekoho až 10 rokov štandardy, že vlastne tá osobnosť je už v podstate vyprofilovaná a ide svojou cestou až teda tak, ako každý iný človek. Pán primár, keďže už nemáme veľa času, tak tí, ktorí, povedzme, nás teraz sledujú a chceli by sa na vás obrátiť, stačí prísť k vám do ambulancie, počkať si, príjmete ho, alebo sa treba objednať, nejaké časenky máte? Netreba sa vôbec objednať. Ja ambulujem 2-krát do týždňa, útorok a štvrtok. V sanatóriu v Petržalke. Mám jedno také pravidlo, aby som to nemal celé už úplne zlé, lebo existuje, to je taký, že vomitus matutinus potatorum, to je taká nejaká nespokojnosť a také ranné vstávanie alkoholikov, že v podstate oni sa zavčasu budia. A nemôžem dávať časenky, lebo keď on, povedzme, cíti, že sa potrebuje napiť a už nechce, a ide za mňou, tak on príde aj o 5:00 si sadnúť do čakárne a tam je spokojný. Niekedy aj mám tam lôžko, že keď príde o 2:00, tak si aj pospí do rána. Oni sa tam uspokoja. Takže tí pacienti, keď prídu, tak v podstate tam vlastne majú šancu zotrvať a ja začínam ambulovať po vizite, čiže to je zhruba tak okolo tej 9:00. A tam potom ja ambulujem, všetkých odrobím, ktorí prídu. Takže stane sa, že pacient príde a nemá čas a odíde. To je znak toho, že vlastne prišiel neférovo. Že prišiel len preto, lebo nejako ho tam dodirigovali a nechcelo sa mu čakať. Lebo pacient, ktorý si uvedomí, a ja sa aj ospravedlním každému, a väčšina mi povie, nevadí, pán doktor, ale ja keď som pil, tak som viac času stratil. Takže si to uvedomujú a pomáha im to, lebo tam vždy sedí aj taký, ktorý už má istý úspech a isté poznanie a ten ich tam aj poučí,
vznikajú tam aj partnerstvá, povedia mu, že tam je klub a môžeš prísť a vlastne vzájomne sa aj motivujú. K tejto informácii ešte dodáme, že od istého času istá zdravotná poisťovňa neprepláca úkony, ktoré vy podávate. To znamená, že aby aj, milí priatelia, aby ste boli aj pripravení, že jednoducho budete si musieť... Niektorí platia, tí, ktorí chcú a sú z tej poisťovne, tak platia v podstate presne toľko podľa bodovníka. Tak, jak poisťovňa nám platila. Ja to považujem za chybu a nejaký omyl vzhľadom na to, že sa vyčíslovali všelijaké čísla a zabudlo sa na pravdu v tých číslach, ale to už nie je môj problém. To už asi teraz ani nestihneme vyriešiť. Iba jednu jedinú vec som chcela ešte, aby ste povedali, že vy máte svojho nástupcu dokonca z vlastnej rodiny. Máte 3 deti a jedna dcéra sa vydala... Áno, jedna dcéra sa vydala na túto cestu a teraz práve robí atestáciu z psychiatrie. A momentálne pracuje v Nemecku, kde si ju pozvali, aby vlastne vďaka nej odovzdala skúsenosti, ktoré načerpala od vás. Tak nedá sa povedať. Ja som tak trochu spravil chybu, lebo som jej dal zbrane do rúk. Moje skúsenosti, tie, čo nie sú v literatúre, tie konflikty, ktoré pacient berie, som spisoval. A je to taká, že ja viem, 700-stranová publikácia. A keď promovala, tak som jej to dal. Aby sa s tým oboznámila, aby keď bude chcieť spraviť atestáciu, môže to vydať. No a ona to zbalila a teraz volajú do Anglie a už mám starosti s tým, že ju stratím. Takže máte radosť zo svojej dcery aj zo všetkých tých... Ja si myslím, že zo všetkých. Aj zo všetkých tých, ktorí vlastne sa z cesty závislosti vrátili a zostávajú v stave abstinencie. Zrejme, keď sa stretnete spolu, tak to je vlastne ten motor. No, viete, že ja nemôžem ísť napríklad od Manderlu k štátnej nemocnici peši. Ja idem 5 hodín. Takže chodím väčšinou všade autom. Keďže sa už priblížil záver našej relácie, veľmi pekne vám ďakujem, pán primár, že ste prišli medzi nás, že sme sa tu veľmi veľa nových informácií dozvedeli. Verím, milí priatelia, že vám poslúžia. Lúčim sa s vami, ďakujem za návštevu. Želám vám ešte veľa vyliečených pacientov. Možno nech vám tá cesta trvá aj dlhšie od toho k tomu Manderlu a želám vám teda veľa úspechov v práci, veľa zdravia. Ďakujem za návštevu. Pekne. Dovidenia. Aj s vami sa učím, milí priatelia. Majte sa pekne, tešíme sa na stretnutie na budúce. Dovidenia.